Tak vážení přátelé, máme vyhodnocenou anketu Podnikatel roku a já jsem v provozně jedné z vyhodnocených organizací. Vy jste obdrželi vlastně první místo, teď už je to jasné. Jaký pocity jsou? No vynikajúce, sme nadšení, hlavne, že je to v službách a že hlasovali ľudia, ktorými obsluhujeme a z okolia, takže sme veľmi za to vďační. Jak jste se umístili, už víme, ale vlastně my jsme vás nepředstavili, takže se představte. Takže v podstatě provozujeme první cestovní agenturu v Roudnici nad Labem, sídlíme na Jungmannově ulici naproti Komerční bance a v podstatě fungujeme už druhým rokem. Podnikat jsme začali v březnu roku 2012 a do té doby v podstatě už jsme obsloužili přes stovky klientů. Takže vlastně říkáte 2 roky, to už jsou stovky spokojených klientů. Co jim nabízíte? A ponúkame im zájazdy, tak ako do zahraničia, ale aj do Čiech a na Slovensko. Sú to letecké zájazdy, autobusom zájazdy, zájazdy vlastnou dopravou, samozrejme aj samostatné ubytovanie. Klienti si nájdú u nás aj letenky alebo autobusové jízdenky a takisto predávame vstupenky do divadla na rôzne kultúrne predstavenia, dokonca aj športové podujatia. A co takový ten servis následný také? A vlastne pre klientov je to úplne od začiatku až po koniec a dokonca aj po dovolenke, takže pripravujeme im kalkulácie, zasielame na e-mail cestovné zmluvy, robíme im poradenstvo, či už je to ohľadne očkovania v destinácii, akú menu si treba zameniť. Radíme im aj počas dovolenky, keď sú na dovolenke a náhodou niečo potrebujú, vedia, že nás nájdú 24 hodín denne na telefóne a stalo sa, že volali, potrebovali poradiť. Plynule hovoríme po anglicky obidvaja, takže v destinácii vždy vieme pomôcť, ak je treba. A samozrejme po dovolenke veľa nespokojných klientov nemáme. Za to celé obdobie riešili sme maximálne 3 reklamácie, ktoré boli nejak spôsobené cestovnou kanceláriou alebo okolnostiami. Vždycky sme spísali spolu s klientom, takže robíme aj toto poradenstvo, aby vedeli, na čo majú nárok a ako sa majú v tejto situácii zachovať. Takže robíme aj to a potom samozrejme si voláme po dovolenke, ako sa mali a zasielajú fotky a aspoň vieme, aká je spokojnosť a zbierame takto naozaj dobré hotely, ktoré sú vlastne kvalitné, aby tí klienti naozaj investovali do niečoho, čo stojí za to. Každopádně klienti určitě jsou spokojení, protože vaši hlasující jsou vlastně vaši klienti. Vy jste to věděli, že ta vlastně soutěž probíhá? Tak ano, věděli jsme to díky Roudnickým novinám, kde v podstatě byla vyhlášena tato anketa a naši klienti za nás hlasovali jak na Facebooku, tak i e-mailově, za co bychom jim chtěli moc poděkovat, že byli výborní a že jsme to dokázali. Děkujeme. Taký pozdrav? Tak určite ja ďakujem klientom, že za nás hlasovali a že dokonca aj z ďalekého Slovenska niektorí klikali a tak sme dali vedieť o Roudnici, o tom krásnom meste, ktoré je a od tej histórii, ktorá tam je, tie stránky sú úžasné. Takže teď můžete pozdravit asi ne na to Slovensko, ale minimálně ty roudničáky. Takže... Určite, ako hlavne roudničákom, že ďakujeme veľmi pekne, že k nám chodíte a budeme radi, keď budete k nám chodiť naďalej a spokojní. Já díky a zase někdy naschle. Naschledanou, děkujeme. Naschledanou.